Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si ukážeme jednu malú, nazvem to pascu, v ruskej hre. A pokiaľ ste možno videli aj predchádzajúcu ruskú hru, kde sme si ukázali také netradičné symetrické pokračovanie, v ktorom bola jedna taká malá zaujímavosť, ktorá však bieleho stala figuru, tak opäť tu mám pre vás nachystanú špecialitku, ktorú možno tí skúsenejší z vás už niekedy videli alebo poznajú, ale pre vás to môže byť extrémne silná zbraň do vašich šachových partí. Poďme sa spoločne na to pozrieť. Bielý teda začína E4, E5, jazdec F3, jazdec F6. Vyhodí sa pešiak, no a teraz miesto vyhodenia pešiaka na E4, o ktorom sme hovorili v predchádzajúcom videu práve o tejto ruskej hre, čierny pokračuje štandardne. D6 napadne jazdca, jazdec uhýba, jazdec vyhadzuje na E4 pešiaka, D4. Toto je všetko v zásade D4, všetko v zásade teória, pokryje si ten čierny toho jazdca na E4, takisto otvára diagonály svojim strelcom, no a partia pokračuje strelec na D3, strelec na D6, rošáda, C4, veľmi aktívne a agresívne pokračovanie za toho bieleho, pretože chce samozrejme podkopať to centrum toho čierneho a oslabiť tu jeho pozíciu toho jazdca, ktorý na tom E4 samozrejme je taký veľmi, veľmi nepríjemný a biely by sa ho rád zbavil, takže určite C4 je dobré pokračovanie. Strelec na G4, tu ten čierny sa tvári, ako keby ten pešiak sa ho absolútne netýkal. Biely ho vyhadzuje, no a v tejto chvíli je to taká veľmi ostrá pozícia, pretože visí ten jazdec. Navyše biely má o pešiaka viacej. Čo teraz? OK, tak on si toho jazdca pokryje pešiakom na F5, zároveň možno aj otvára nejaký F-kový stĺpec. No a tu musí dávať ten biely extrémny pozor. A veľmi prirodzený ťah je samozrejme vežon ísť na E1, pretože na toho jazdca na E4 chce ten biely vyvinúť tlak, a to dvojnásobný tlak, aj so strelcom, aj s vežou, a teda jednoducho ho odtiaľ zlikvidovať a získať ešte možno ďalšieho pešiaka, čo by bolo pre toho bieleho veľmi príjemné. No ale veža na E1 je obrovskou chybou, a aj keď na prvý pohľad sa môžeme pýtať, že prečo, tak hneď si ukážeme, že prečo. Prirodzený ťah, ktorý vedie v zásade skoro k prehratiu partie. No, pokiaľ poznáte, tak asi viete, čo nasleduje, a pokiaľ nie, skúste si teraz video pauznúť a napísať do komentárov alebo niekde k sebe, že ako by ste teraz pokračovali ako čierny. A pokiaľ ste si už video teda pustili opäť, tak verím, že ste našli nepríjemný a dýchberúci šach, a to je strelec na H2 šach. Napadáme kráľa. Zároveň obetúvame strelca. No ale pozor. Jazdec strelca nemôže vyhodiť, lebo by prišiel o dámu. Tak vyhadzuje toho strelca kráľ. Teraz má už zrazu ten biely o celú figuru viacej. Lenže prichádza jazdec na F2, vyhadzuje pešiaka, ohrozuje dáma. Dámu ohrozuje toho strelca. Ten strelec je krytý iba dámou, a preto dáma musí v zásade ísť iba na nejaké políčka, odkiaľ bude toho strelca kryť, lebo keby išla povedzme na A5, pardon, na A4, tak vlastne ten strelec by zostal nekrytý a ten čierny ho môže ľahko zobrať, tým pádom vyrovná stav na šachovnici a zároveň plus má nejaký akože veľký útok na toho bieleho kráľa. Dobre, tak biely teda ide na poličko E2, aby stále keď toho strelca my ho vyhodíme, dáma ho vyhodí. Všetko v zásade vynútené ťahy. Likvidujeme ďalšiu figuru strelca na F3 a dáma ho vyhodí, dáma ho vyhadzuje, aby jednak aj tá dáma sa približila možno do obrany k tomu kráľovi. No ale teraz prichádza pointa celej kombinácie, a keď som na začiatku dával možno taký dôraz práve na tú vežu na E1, tak ona sa stane v podstate takou tragédiou tejto pozície, pretože prichádza veľmi krásne dáma na H4 šach a je to zároveň aj dvojúde, kde práve ohrozujeme vežu na E1, a tá veža je v podstate nekryteľná, nedá sa zachrániť, a teraz kľudne môže ten biely aj predkryť dámu, vyhadzujeme vežu, ohrozujeme navyše ešte strelca na C1. No a v tejto chvíli má
čierny kvalitu navyše, zároveň má iniciatívu, má útok a ten biely toto bude len ťažko rozdychávať a dá sa povedať, že stojí na pokraji prehry. Poďme sa teda pozrieť ešte na začiatok, ako sa to celé udialo, pretože toto je, dá sa povedať, že štandardné otvorenie, ale opäť to pramenilo z veľmi jednoduchej veci a to je, že hráme alebo super hraje tzv. Automatické ťahy. Zobrať pešiaka na D5 je veľmi prirodzené, až chcem povedať, že správne, pretože získavam pešiaka, ohrozujem jazdca. Čo môže byť na tom zle? Dobre, čierny aktivizuje alebo kryje, snaží sa držať stále toho jazdca tam. Samozrejme ten biely, keby vyhodil teraz toho jazdca, tak v podstate ten jazdec jeho zase pre zmenu na F3 je v takejto ako keby nepríjemnej väzbe. Takže tu tých možností a pokračovaní je veľa, ale ja sa chcem práve venovať takému úplne prirodzenému a to je väža na E1, kedy ten biely sa snaží teraz naozaj toho jazdca ohroziť dvakrát a nič nenapovedá tomu, že by práve tá väža, z ktorou vyšiel na E1, mala byť takou tragédkou celej pozície, ale žiaľ Bohu áno, a po jednoduchej sekvencii vlastne ťahov, ktoré môžeme nazvať vynútenými, ten čierny jednoducho získava kvalitu a obrovskú výhodu v partii. A máme kvalitu navyše, útok, ohrozenú figuru a nič nám nebráni k tomu, aby sme partiu vyhrali. Priatelia, verím, že možno aj takouto pascou, fintou, alebo tým, že budete iba dávať pozor na to, aby ste aj nad prirodzenými ťahmi sa občas ako keby zamysleli, respektíve keď vaši superi budú hrať v úvodzovkách prirodzené ťahy, aby ste vedeli, že práve aj pri týchto prirodzených ťahoch sa tam skrývajú obrovské možnosti k víťazstvu. Verím, že sa vám práve takéto video alebo takáto inšpirácia páčila. Pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu a samozrejme budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.